akože čo ľudia. Pýtal som sa ChatGPT, čo mám natočiť. Ona, že typický deň Slováka v lete. Vtipné sketch video. Si to môžeš počítať toto? OK. Teraz, akože ráno. Vstávaš, ideš na kofolu. Namiesto vody. Cez deň 35 stupňov. Kričíš. Toto že je normálne. Tyko. Každých 10 minút sused kosí o 14:00 v najväčšej pálave. Večer ideš na zmrzlinu, ale máš len hotovosť. A neberú ju. Čo to je? Dĺžka 30-45 sekúnd. Takže toto tam máme, OK. 2. Nejaký oný zase. Žartík. Horor. O Wi-Fi. Mini horor sketch. Scéna. Všetko ide ok. Hráš ho, ale pozeráš video. Zrazu žiadne pripojenie na internet. Všetko stmavné. Začuješ divné zvuky. Ideš reštartovať router a nikto ťa... Čo robím? A niekto ťa sleduje spoza rohu. Wow, čo to je? Koniec. Router blíka červenou. Čo to je za vtibráne, že... 3. Tratí skate alebo niečo tak. Keď mama povie, pomôž mi len na minútku. Mama hovorí, že len podrž mi toto. Mi tam stojíš 2 hodiny, držíš koberec, skrinku, hadicu, čokoľvek. Vnútorný monológ, to už ti nezvládol proste. Prečo som sa narodil? Veľmi smiešné. Super. Toto mi dala ChatGPT. Aha, že toto. To je ešte to viac? To je všetko, aha. Tak díky ChatGPT a my sa vidíme u ďalšieho videa. Tak zatiaľ